takže ideme pozerať domy slávnej osobnosti a prvo naštívime MC skriňu. Aparáci. Hej. Slavka, ale čo to robíte? Čo máš kamery tu máte? Dobre, poďte ďalej, sa vyzúte. Tu máme koberec od Aladina priamo, vítajúci. Dávej, zberi tam. Takže si došli pozrieť môj dom. Tu mám stoličky, tu sedíme, keď jeme. Tu máme takú jednu stoličku pre hostí. Tu mám voňavky, prázdne. Tu mám báč šály, tak tu nosím takto, alebo ešte takto. Takže poď ukážem na moju izbu, tam kde trávim väčšinu času. Tu mám fitlovku, tu robím brušáky, môžete vidieť, tu mám brucho takto, vidíte, to zaberá, tu mám sypačky, plné, vidíte, všetko som zvedol, som nabratý, ne? Mám kaktusy priamo zo Sahary, originál, tu mám rukavice, boxeristické, mám tužkové baterky, originál. Čo mám ešte? Som zabol gadžet národnú, som si zobral iba vlepku. Čo tu mám? Tu mám moje štúdio, nahrávace, notebook. Tu mám vody. Čo ešte chcete vidieť? Tu mám televízor. Tu som vyhral pár cen, najlepší brankár. Najlepší reper. Ešte tu takové ešte vám vyhrám. A poďme ďalej teda. Tu mám činky. Takto cvičím. Chvíľu vám ukážem, jak cvičím. Takto. Stačí. Dobre. Máme ďalej. Tu mám lampy. Mám váhu. Práčku. Môžete zavrať na práčku. Dobre. Tu máme ešte vianočný stromček. Vidíte? Vianoce boli nedávno. Toto je obývačka. Tu som nahral môj track slavný. Takto som sedel. Takto. Tam bola kamera, presne tá, kde si teraz ty. Takto som sedel a som repoval. Mám nožičky, striham nechty a chlpy v nose. A to je asi všetko.